V prvom rade je potrebná registrácia do nášho občianskeho združenia. Tam sa vlastne v tej registrácii zadávajú osobné údaje, ako je meno, priezvisko, rodné číslo, adresa doručenia a aj kartička poistenca je potrebná. A keď je človek zaregistrovaný, tak vlastne farmaceuti mu budú sledovať jeho elektronické recepty, ktoré sa predpíšu na to rodné číslo a vždy, keď sa teda niečo predpíše, tak sa mu budú ozývať a vedia sa spolu dohodnúť na tom doručení liekov priamo domov. To doručenie je väčšinou následujúci pracovný deň, ak ide teda o bežne dostupné lieky na Slovensku a služba je zdarma, čiže pri nejakých doplatkoch za tie lieky platia naši zákazníci len to, čo vlastne by platili aj v kamennej lekárni, nič navyše. Občas sa stretávame s tým, že ľudia nechcú zadať svoje rodné číslo, lebo sa obávajú, že bude zneužité, ale to rodné číslo je potrebné pre chod lekárne, pre farmaceuta, aby im vedel tým ľuďom sledovať tie elektronické recepty a keď sa niečo predpíše, aby sa vedel ozvať včas. Čiže nemusia sa báť tí ľudia, že by to bolo nejakým spôsobom zneužité. Naozaj je to iba pre fungovanie tej lekárny, aby tá služba fungovala tak, ako deklarujeme.